Volám sa Ďuro Mokrý a môžem byť aj bez plaviek? Od 25. februára sa na vás teším v televízii FOR. Budeme podávať granadíra vretenicu v trojobale. Polka hranolky, polka ryže. Počas letov si môžete pustiť kanál FOR. Vystrčíme hrable z okna a naladíme si novú stanicu FOR. Raketový nástup. FOR. Chcem vám povedať vtip. Fantastické. Chcem vám povedať vtip. Zábava. Vtipku. Zábava. Ideme na to. Vtip. Ideme na to. Podľa mňa to bude zábava. Žartujete? Zábava. Smiešne. Tak sa budete rehotať, až vám vyvalí bok. Čo? Bok. Moment, veď sme ešte ani nezačali. Do toho. Začína zábava. Smejte sa. For. Začiatok Sa blíži. Zasmiali ste sa. Skvelá zábava, vynikajúci herci a vymakané fóry. Od 25. februára na televízii FOR.